Vítajte v našom kulináriu, milí diváci, z ktorého sa pomaly, ale isto vykľúva televízny seriál. Dnes tu máme opäť nášho, dalo by sa povedať, už tradičného hostia, Mira Polakoviča. Miro, vítaj. Ďakujem. A treba povedať, že dnes si pre nás pripravil niečo, ja som trošku v rozpakoch, keď poviem názov, volá sa to parapetové tonikum. Čo to znamená? No, že každý má doma parapety a nie každý má doma vitamíny a mohol by mať. Lebo stačí dať na okná, do pohárov, hrášok, pšenicu. Pšenicu robí výnimočne, lebo ostatné sú všetko pre celiatikov, takže aj pohánku sme nakličili. Výborné. Môžem povedať aj veľmi stručne, je to jednoduché. Najprv to nechajú zaliaté vodou, nejaké 4-5 hodín a potom to už premývajú 2 dní a takéto krásne kličky to pustí. A je to taký malý zázrak, lebo to vlhkosťou sa úplne mení vnútro. To je vlastne fabrika na enzymy. Nielen na vitamíny, ale napríklad pri pšenici je o 300% vzrastie vitamín E, o 600% B1 až B6 vitamíny a tak. Čiže je to taký malý zázrak. Len voda, čo dokáže, za celý život vegetáciu tej rastliny už nikdy tam nie je taký bujný proces, taký orvý. Za 2-3 dní má človek skutočne parapetu, ktorá tonizuje, pretože vitamíny majú tú vlastnosť, že človek sa cíti svieži. Upokojuje to. Svieži to? Svieži, čulý, nemusí, nežije v zimných depresiách, ale... Toto sme chceli povedať, pretože toto je jarný elixír, by sa dalo povedať. Áno, celú zimu jarný elixír. Takže, milé gazdinky, navyše, keď si dáte všetky tieto súroviny na parapet, nemusíte ho utierať, tým pádom ho aj využijete. A keď sa pozriete, ako to klíči, tak budete plní sviežosti a chuti do života. Ideme na to. Tak, zelenina. Tu je šošovica naklíčená. Naklíčená šošovica. Tu je mrkva. Tradičná pohánka, tej musíme byť stále. Áno, verný. Verný. Pohánka. Ale pohánku už máme aj v podobe múky. Múka. Aj takto pomletú ryžu pekne. Z tej budeme robiť totiž ochkajúce halušky. Ochkajúce. Ochkajúce. Sem si dáme troška petržlen a šalviu. A toto by som ešte poprosil, keby si bol tak laskavý. Takto. Pivovarské kvasnice. To pôjde do tých ochkajúcich a ligurček lekársky. Toto je ligurček lekársky, koreň, predpokladám. Áno, Radex, koreň. Ja myslím, že tú zeleninu už naši diváci identifikovali. Tá je klasická koreňová, že? Klasická koreňová zelenina. A máme tu brokolicu ešte. Preto chcem ukázať, že vlastne nie je potrebné žiadne vegety, kde je strašne veľa týchto zvýrazňovačov. Všetko je v základe, najprv si spraviť mrkvu, ktorá keď pustí farbu a šťavu, udusíme ďalšie veci a stále to budeme podlievať. A keď to už bude tak troška udusené, dolejeme vodou. A tieto, samozrejme, aby sme nezabili tam tie vitamíny v tých klíčkoch, tie sa len blanšírujú. Čiže tesne pred dovarením polievky 5 minút predtým, alebo 3 minúty predtým dáme tieto naklíčené. Tomu sa hovorí, aby nestratili tú výživnú hodnotu. Áno, čiže blanžírovať. A medzi tým začneme robiť z kvasníc, zase chceme byť verní aj, že bude to gurmánske, ale bude to zároveň aj pre celiatikov, lebo tí chudáci nemajú napríklad možnosti jesť halušky, iba snívajú o tom. A už vôbec halušky bez vajíčok, to už snívajú aj vegáni o tom, že ako si spraviť. Tak my dnes dokážeme, že spravíme halušky bez múky a spravíme ich bez vajíčok a budú mať chuť pečeňových halušiek. To je úžasné. A samozrejme ich spravíme predovšetkým bez pečene. Bez pečenia, samozrejme. Ja ti neverím celkom úplne, ale som zvedavý, pretože pozrite sa, halušky bez vajíčok, bez múky, bez pečenia. No a pečeňové halušky. No dobre, ale viem, že ako alchymista si už toho dokázal veľa. No ale sú ochkajúce a sa oni, presvedčíš, alebo my budeme. Potom tí ľudia, keď to ochutnajú, povedia, ale naozaj sú dobré. A začneme vlastne čistením. Predovšetkým potrebujeme najprv mrkvu. Teba veľmi pekne poprosím, že by si cibulku nakrájal. Cibulku máme tu. Dobre, fajn. Cibulku máme tu. Výborne. Hop. Cibulku nakrájame nahrubo, najemno. Najemno. Toto je náš fantastický vynález, tá škrabka, pretože kedysi... Vieš, ja toto prenechávam na ženu, rád varím, ale nerád čistím tie súroviny, priznám sa. A samozrejme nerád umývam riadne. No to som chcel povedať. Že? Ani ty. Odkedy som odišiel takmer na samotu žiť z Bratislavy, takže tam si musím umývať. Ale beriem to tak, že je to činnosť mimo. Počúvam nedeľňajšiu rozprávku. Alebo aj sobotňajšiu som zistil, že aj v sobotu. To stávaš dosť zavčasu potom. No, ja vstávam inak o 4:00, to už vlastne 4 hodiny robím. Bude to stačiť takto? Áno, to bude výborné. Čiže ešte jednu mrkvičku a začneme už aj, ja zatiaľ zapnem. Takže hovorí, že ten karotén sa zúžitkuje ako farbivo. Dáme troška slnečnicového oleja. Nemám si nikdy pokus tam hodiť, čo ja viem, trošku bravčovej masti.
Neláka ma to. Človek si skutočne odvykne. Ale moja mama spočiatku sa veľmi bála, že mi to môže ublížiť. Áno, to je domáca strava. Prepašuje mi napríklad do pagáčikov oškvarok a tak. Ja sa robím, že ho nevidím, ale skutočne mi chutí, lebo zase hovorím, že nemôžem urážať bohov a byť až tak čistý v tomto, že napríklad pagáčiky so škvarkom zjem. Dokonca na deti, ktoré sú zhrozené, keď si dám brinzové halušky, tak nevyhadzujem tú slaninku. Ale pre ne robím šampióny, ktoré sa dajú tak pripraviť ako masliaky, že vyvolávajú ilúziu tej slaninky. Áno, tie huby nepotrebujú mäso, ale treba povedať, že napríklad robím vám pohánkovú kašu, ale si ju polijem tou slaninkou, takou osmaženou. No veď, ale už tá pohánka robí svoje. Áno. Čiže je to vykúpené. No, keď je to takto vykúpené, tak to sa dá. Takže môžeme teraz nakrájať na... Tento pór sa nakrája tiež na koliečka? Áno, ten na pekné kolieska. Čiže začneme mrkvičkou. Tak, to si dáme sem. Tak breku musíme pokrájať. Na kolieska? Na tenučké kolieska. Na tenučké. Dobre, fajn, čiže to nám stačí. Výborne. A ja som tu niečo... toto je... Taká privatizačná zelenina, pór. Výborne. Takže ten sa nakrája tiež na také tenké Áno, na tenké kúsky. Myslím, že môžeme aj toto použiť? Áno, to je fantastické, no aj troška chlorofilu musíme. My to vyhadzujeme u nás, no ale naučím sa niečo. Každý vegetarián musí byť aj troška zelený, aby bolo vidieť, že je zdravý. Dobre, takže nastrúhame kalerát. Ešte kúsok kalerábu. Tak ty odporúčaš konzumovať toto jedlo, toto parapetové tonikum predovšetkým na jar. No na jar je to dobré, že človek ľahšie preklenie to medziobdobie, keď nie je vitamínov. Takže... A tvrdí sa, že vlastne tropické ovocie človek by nemal ďalej ako nejakých 500 kilometrov, čo rastie jesť, ale to sú hlúposti, podľa mňa nie je to celkom tak. Ale sú takí ortodoxní, čo nejedia. Údajne to na nás neúčinkuje, pretože sme nevyrástli na tých za komunistov pomaranče, banány. Mandarínky to bolo len na Vianoce. Na Vianoce, áno. Ale chcel som, že k tomu, veď na budúce určite prídeme, sú fantastické napríklad na vate, alebo na papieri, na buničine sa dá žerucha siata. Keď si tam človek dá rajčiny, ale redkovky, alebo horčičné semeno, tak tomu vyraší krásne zelené stebielka a na chlebík v zime, to je fantastické. Vitamíny, áno? Vitamíny, ale má to chuť, to stebielko má chuť skutočnej redkvičky. Dobre, to bude stačiť. Takže dalo by sa povedať, že toto jedlo je momentálne veľmi aktuálne v týchto mesiacoch. Teraz áno, lebo človek ľahšie preklenie práve tie pocity únavy, ktoré sa... Lebo hovorím, to nejde o vitamíny, ide aj o enzymy, ktorých v tej lekárni sa síce dajú kúpiť, ale nikdy syntetický enzym nie je taký ako tieto prírodné. Keď treba povedať, že tohtoročná zima nestála za veľa, ale som po nej unavený, ako keby tu boli minus 20 stupňové mrázy. No tak človek tým čakaním na sneh sa unaví tiež. Áno. Výborne. Teraz ťa poprosím troška rasce. Rasca. Tá sa pomenovala po mene rasca. Ale nie kmín, rasa. Kmín nie, to je už... To je handlivé. Tak ma volajú v Čechách. Vidím, že tu máš vlastnoručný výrobok polievkové korenie. No, to je vlastne dôkaz toho, že korenie môže byť bez tých zvýrazňovačov chuti, aj nosič môže byť napríklad maltodextrín a nemusí to byť, zväčša dávajú soju a veci, ktoré, ale zväčša také chemické, ochutné, daj si naslinený pres musí byť. Opačne, najprv nasliniť a potom ho tam dať. Už som si ho naslinil. No, je to na nerozoznanie. Že? A je tam všetko, je tam výborná mrkvička na 600 mikrónov pomletá, je tam petržlen. Na mikróny to melí. Na mikróny. Dobre, takže už teraz dáme cibulku a ten pór, ktorý si nakrájal. Konečne pór. Pór. Nech sa smaží, pečie. Dobre. A medzi tým si nakrájame. Teraz to ešte necháme takto prudko. Brokolicu. Áno. Veľmi ťa poprosím, aby tie ružičky sme takto Takže nie ten hlubík, len tie ružičky. Hlubík tiež, ale ten na kolieska nakrájame. To je škoda. A nevyhadzujem nič. Tak áno, je to vláknina, že? Je to vláknina, no.
troška zatiaľ celer, ten pôjde teraz ešte. Brokolica je mimoriadne populárna zelenina, ako som si všimol. No veď áno, lebo zistili, že má dosť, je to vlastne taký, že ona sa zapeká protirakovinové. So sírom, ale my bez síru. Ale všetky tieto hluboviny, to je aj kapusta, ale ona má najviac tých látok. Pre Američanov je to taký zázrak pomaly všeliek. Ale my sa neopičíme, my si dáme radšej... Máme svoju brokolicu. Svoje bravčové a tak. Myslíš, že tí Američania, oni síce majú všetko fat free, ale podľa posledných štatistík veľmi zdravý národ to nie je. No nie, tak si hamburgerov nie. Ale sa mi páči, som mal nejaké také aktivity a častejšie som jednal s Američanmi. Stačí to takto, alebo to ešte potrebuje? Stačí tak. Že jedia síce nezdravo, ale dajú si k tomu 2-3 šaláty. Pred jedlom, po jedle. Čiže troška kompenzujú to, čo tam nie je zdravé. Takže dáme tam teraz ešte ten celer. A už to podlejeme, ťa poprosím troška vodou. Áno, tu máme vodu. Tak. Tak, nech sa to trošička. Kričkeri dosť. Áno, ešte tak. No a kým sa nám odparí, dobre, stačí. Stačí. Teraz si začneme miešať ochkajúce halušky. A? Ale bude až po. Nemôžu byť achkajúce. Ach, to je také citoslovce bolesti. To je rozkoše. Rozkoše, tak. Dobre, takže najprv by sa ťa poprosil droždie, kvasnice. Kvasnice. Toto sú v podstate sušené droždie, ktoré je síce aktívne, ale my ho zavraždíme. Takže si dáme zavraždené droždie znamená, že nám nebude kvasiť. Deaktivované, že nebude on pri 121 stupňoch a nejakých 15 minút. Vlastne to je teplota na sterilizáciu. Pasterizuje sa pri 71 v jadre výrobku a sterilizuje sa pri 121. Vtedy sa zabíjajú vlastne tie spory, ktoré ináč sa veľmi ťažko zabíjajú, botulotoxín a také. Takže to už... sú nebezpečné potravinové. Pretože keď si niečo zavaríte doma, nikdy to nie je 100%, lebo botulotoxín prežíva. Dobre, teraz tam dáme troška vodičky. Tak. V miešaní cesta som nikdy nebol dobrý, musím sa priznať. No, ja tiež vždy očakávam, čo z toho bude, ale zväčša to je jedlé. Nie, mám v tom dobré skúsenosti, lebo dokonca aj kysnuté veci robím bez váženia. Zatiaľ to vyzerá ako taká hlina, ktorá by sa hodila na hrnčiarsky kruh. Áno, možno, že goléma urobíme. Goléma. Uhnete a bude variť na budúce za nás. Dobre. Takže toto už začínajú byť, vidíš, také normálne kvasnice z toho. Jasné. Droždie, lenže bez tej múky, aby celiatici majú problém, oni tak sa tešia na pečenové halušky. A tentokrát ich skoro budú mať. Troška ilúzie a momente, už sa to lepí, už to musíme takto. To treba tvarovať? Nie, to teraz dáme na panvicu. Dobre, ťa poprosím vymiešať, ja si zatiaľ pripravím panvičku. Naozaj to pripomína trošku keramické práce, ale predpokladám, že tie halušky nerobíš dnes prvý raz, takže vieš, ako to má vyzerať a ako to dopadne. U mňa je to vždy originál, každý je prvý. Dobre, to už sa tým teplom. Dobre. Aha. Ináč ľudia, ktorí nemajú alergiu na glutén, tak si to môžu robiť normálne z tých liehovarnických, to sú vlastne tie, čo dostať v obchode. Lenže tam je nosičom pšeničná múka, takže nič nemám proti ním, ale chudáci celiatici by mali problém. No, teraz sa to ide pražiť na oleji a z toho sa vzniknú tie halušky, áno? Nie, kdeže, to je len základ. Ten základ, to je úžasné. Halušky sú komplikovanejšie, dobre. Teraz sa to musí pekne rozliať, len trošička sme dali viac oleja. Divákom musím povedať, že toto diváci ešte v živote nevideli, takto vyrábať halušky. A keď treba povedať, že ty robíš svojou postavou vegetariánom dobré meno, pretože vždycky vegetariánom si predstavujeme takých neduživých, chudučkých, zelených, s nezdravou farbou. A ty vyzeráš ako gurmán vegetarián. No, ja keď v podstate som si hovoril, že keď už nie som výnimočný, tak som výnimkou, čo potvrdzuje pravidlo. My zatiaľ môžeme si pripravovať toto. Tak. Tu máme petržlen, sme tam zamávali. Kalera, petržlen. Kalera máme už nastrúhaný. To droždie začalo veľmi zaujímavo voňať vám. Áno. Chcem oznámiť, milí diváci. A teraz spravíme trik, ktorý vlastne zneužívajú mesiari, pretože minimálne 25% tých lacných salámov a párkov a tak, salámy sú
granulovaná soja, modifikované škrobie, tak? A veľa vody, lebo ten škrob naviaže na 10 kg aj 3 litre vody. Áno. Takže tá šunka je... ťažké. Áno, veď potom voda sa predáva za 200 korún kilo. Ale nemá to už chuť, to stráca aj chuť. No tak vyrábajú takéto vegetariánske chute, ako my teraz robíme. Tam dáme troška jablčného octu. A vlastne ono to naštiepi, tú chuť. A podľa toho, ešte sa to robí pri vyšších teplotách a tak, ale vlastne získa to vôňu mäsovú. Čiže vlastne teraz je to opak, že mesiari budú onedlho vyrábať vegetariánske veci a ja budem robiť tak dokonalú ilúziu mäsových, že neskôr budem kupovať normálne kvalitné mäsové a môže aby si mal chuť nejakého ovocia. Ale môže to hovoriť, že sú to moje, už dokonalé moje výrobky. No. Takže... Dobre, ešte trošička, dáme teraz už horčicu. Horčica je tu. Dobre, ja by som poprosil tak 2-3 lyžičky. Tak. Raz. 2. Ešte dáme jednu. Áno. 3. Výborne. To som nevedel, že by horčica mohla ísť do halušiek. No, troška teraz som sa prehrešil, mala by byť kremžská. Áno. Kremžská vytvára tiež ilúziu mesa. Ale kremžská je vlastne to isté horčičné semeno, len je nahrubo zomleté. Ja si robievam horčicu, je to v podstate veľmi jednoduchá vec, len kvalitne rozomlieť, zmiešať. A teraz tam dáme klobáskové korenie. Klobáskové? Klobáskové. To je korenie, ktoré za normálnych okolností ide do klobásového... Do vegetariánskych klobás. Do vegetariánskych klobás. Tak to krásne vonia. No. Tiež je tam asi 17, 30 je dokopy. 17 rôznych byliniek a čiže tak. A dáme tam troška šalvie. Takže môžem? Áno. No ešte viac. Ešte, áno. Ešte zrnko, ešte posledné. A troška petržlenu, dobre? Výborne. Dobre, a teraz si to dáme do hrnčeka, ten som videl. Petržlen máme, tuším tu. Áno. Neviem. Dáme to teda sem. No skúsime to namiešať v tomto. Dobre. Krič, koľko? Ešte trošička. Petržlen mám rád. Dobre, fajn. Dobre, čiže to by nám už stačilo v tomto. Takže z toho vyrábame halušky, áno? Áno. Vôňa, že? Začína byť sympatická celkom. Áno, a cítim tam tú horčicu. A nie ešte mäso? No, už ako mäso s horčicou, už to skoro pripomína. Už len keby mi dali tácku, len medzi tým musíme sa venovať aj polievke, to troška odstavíme. No, už začína byť pekná. Zase ťa poprosím troška podliať. Trošku vody. A toho polievkového koreňa tam môžeš dať. Ešte vodu? Ešte. Tak. Dobre, stačí zatiaľ. Tak. Aha. Kľudne syp. Hojne tam môžeš dať. Ešte. Dobre. Ešte trošička. Skvelé. Ty to máš v oku, no ja to mám v ruke iba. Dobre. Toto sme nevypli, dáme to na ten väčší plameň teraz. Tak. A ideme pokračovať v ochkajúcich haluškách. Áno. Čiže toto je základ, ten chuťový. To je cesto, by sa dalo Cesto povedať. len bude. Toto je práve len chuť. Teraz sme robili len na chuti. A teraz tam dáme troška vodičky. Voda. Rozmiešame, asi tak 2 deci. Dobre, nebudeme toho až tak veľa variť. No, takže toto je chuť. A teraz, aby to bolo nadnesené a nebudeme tam dávať žiadnu sodu bikarbónu ani kypriaci prášok, dáme kokos. Priatelia, to ste ešte nezažili. Kokos v haluškách. No, kokos je vôbec taký univerzálny. Ja pre tých celiatikov som vyvíjal obalové zmesy napríklad na rezne. Toto si už nepestuješ doma na záhori, kokos. Ani nesušíš. Nie, ani mi nepadol žiadny zatiaľ. To je jediná pochutina, ktorú Miro Polakovič nedopestuje doma. No zatiaľ, veď nejakú tú palmu, to nebude ale problém. V rámci globálneho oteplovania je už všetko možné. Ja tam žijem sám, v tom 200-ročnom domčeku nemám kto upratovať, tam už všeličo bude rásť časom. Takže... Áno. Prečo by nerastol kokos? Priatelia, teraz vy, ktorí chcete pestovať kokos, tak sa hromadne nesťahujte na záhorie. Zatiaľ je to len taká kačica. Kokos tam ešte nerastie, ani palmy kokosu. No, dáme zo 2 lyžičky rýžovej múky. Rýžovú múku máme tu držím, dobre. A potom dáme... A teraz robíme vlastne tú hustotu, aby Tým sa zahustuje, že? Áno. Výborne. A teraz pohánku, to najdôležitejšie. A tej budeme dávať dovtedy, kým to cesto nebude také, ako má vyzerať cesto na
Teraz už, halušky. ako hovoríme my odborníci, to začína mať tú haluškovú konzistenciu, že? Lenže to najdôležitejšie sme ešte nedali. A to? Lebo skleróza funguje, no predsa to nemôže mať tú chuť. Aha, toto je tá slávna. Toto je škvarková. Škvarková pomazánka. Škvarková, ktorá sa robí z vlašských orechov. Z vlašských orechov, škvarková pomazánka. Či je dáme? To je revolúcia v gastronómii, toto, priatelia. Neverím tomu. Naozaj vyzerá to už ako cesto na halušky, trošku ako pomazánka. Ježe, to je normálna pečenková. No, ako pečeňové halušky. Teraz musíme len chvíľočku počkať. Aby nám to zovrelo. A vieš, ja halušky robím doma cez to sitko. Cez také haluškové. Dá sa aj tak, ale... Ty dokážeš hádzať. Nedokážem hádzať, ale ja v podstate si myslím, že toto je dobre tieto halušky robiť veľké, lebo v tanieri si ich prekroja. To je pravda. Áno, pečeňové halušky sa vždy robiť veľké. Nepravidelné. Áno. Polievočka nám začína vrieť. A v tejto chvíli prichádzame k týmto lušteninám. A hneď súčasne budeme tam hádzať aj ochkajúce halušky. Takže dáme také menšie množstva. Naklíčená, pochopiteľne. Tak. Dobre. Naklíčený hrach. Hrášok. To všetko, milí priatelia, na tom parapete. Áno. Aj tam teplo, keď to navlhčíte. A ženy nemusia utierať prach. Ale naopak ten hrach ako živná pôda, potom zase, čo som hovoril, že tie bylinky a tak, keď to už neutierajú, tak potom tam môžu priamo sadiť do toho. To je asi všetko, že? Z týchto... Áno. Tak. Dobre. Takže musíme počkať, kým to znova zovrie. To bude, myslím, že za okamih. A začneme ochkať o chvíľočku. Vyzerá, ja už by som ochkal aj na to polievkou. Krásna je, no. Je krásna, aj pekne vonia. A myslím si, že úplne nahradí nejaký hovedzí vývar alebo slepačí, lebo je tam všetko, čo tam má byť. A teraz som naozaj zvedavý. A ja som vždy zvedavý. Takže dáme také väčšie, prvá haluška, poď tam, šup. Ona musí vyplávať. Takéto väčšie, aby si to ľudia potom na tanieriku. Či vidíte, úplne jednoduché, žiadne umenie. Ono by sa to dalo aj cez to sitko haluškové, to sa spraví veľkú. To sa spraví veľkú, musíme si namočiť do studenej vody. To aj mama robila, že do toho hovedzieho vývaru sa dá tá veľká haluška pečeňová. Presne. Potom sme si s nej odkrajovali. Keď robíme pečeňovú, nerobíme brinzové. Áno. No vyzerá ako pečeňová, som zvedavý, či bude tak aj chutiť. Umelecký dojem. To som mal povedať až po ochutnaní. Ale nedá sa. Ona už tá aroma vyvoláva ten ochkajúci, podmienený reflex. Už ten efekt samotný, ako tá polievka vyzerá, vám nedá, aby sa vám predsa len z úst nevykrzlo to slovíčko. Je to krása, je to nádhera. Môžem ochutnať? Musíš. Musím. Tak teraz si dám, priatelia, tú halušku, zatiaľ nepoviem, že ochkajúcu. No, ďakujem ti pekne, Miro, za tento nádherný pokrm. A vy, vážení televízni diváci, samozrejme už môžete ochkať doma. My vás nebudeme znervozňovať, pretože ochkať by mal každý v intimite. No a my sa stretneme, dúfam, že zase na budúce pri niečom zaujímavom a originálnom.